Som sám v lese v Maďarsku, visím medzi dvoma stromami a prvýkrát v živote počúvam, ako to znie, keď som v noci niekde, iba ja sám. Celý život som prespával v posteli a dnes som sa to rozhodol zmeniť. Strávim noc v prírode, v cudzej krajine, sám, bez spacáku a v hamaku, ktorý som predtým vlastne ani nevyskúšal. Je to odvaha, alebo som si sám sebe iba zbytočne zavaril? Ahoj, ja som Buko a mám veľmi rád bicyklové dobrodružstvá. To dnešné štartujem na domácej pôde v Banskej Bystrici na vlakovej stanici, odkiaľ sa presuniem do Levíc a tam prvýkrát kopnem do pedálov. Stále je leto, stále je horúco. Bezbariérový prístup číslo 1 a bezbariérový prístup číslo 2. Tento je môj obľúbený. No a z tých Levíc sa chcem presunúť na bajku nejakých 75 km na juh k Dunaju. Niekde medzi Ostrihomom a Vyšehradom sú také kempingové fleky, ale voľne v prírode. Sú tam také tabulky, že dá sa tam legálne zostať na noc. Doteraz som vždycky na nejakom bajkovom tripe zobral Airbnbčko alebo som prenomadil nejakého kamoša na gauči. A toto bude naozaj tak poprvé, keď prespím vonku na divoko. A neviem, čo si mám o tom myslieť, nie som ja nejaký scout. Nemám s týmto ja veľa skúseností. Dal som si takú výzvu vystúpiť z komfortnej zóny a toto je ono. Mám takú drobnú obavu, že niektorí z vás mi poviete, že zase ideš do Ostrihomu, zase ideš do Štúrova, furt si tam každé 2 mesiace ukazuješ nám furt to isté. A mám na to nejaké svoje dôvody. No poprvé, mám to tam veľmi rád. Spomienky na koncoročný výlet v 8. ročníku základnej školy. Po druhé, je to pri vode, to je vždy perfektné. A dôvod číslo najviac je, že nebude tam medvedík ani iné zvieratka. Snáď. Som začiatočník, no čo? Nový. Levice. Rár. Rár. Jazda vláčikom bola veľmi príjemná, pochvaľujem si. No, teraz sa natrem krémom a budem musieť vymyslieť, ako sa odtiaľto vymotať. Musím nájsť nejaké bočné lokálky smerom na juh na Železovce. Dúfam, že bude po ceste otvorený nejaký obchod, nejaká jednota. Bude treba doplniť vodu a niečo pod zub. Nezabudni na UV rukávy. Objav tohto roka za mňa. Prvých 20 km zedených som v Želiezovciach a musel som sa zastaviť trošku. Až mi je ľúto, lebo sa mi veľmi dobre ide, ale vychliapal som si všetku vodu. Však doplním a frčíme ďalej. Ale čo som chcel povedať, že moc príjemné to nebolo, pretože po celej ceste nebolo odstavné rameno, nebolo kde sa vyhnúť premávke. Aj keď musím povedať, že šoféri sú to ohľaduplní. Je to tu cítiť, že na juhu, čím bližšie k Maďarsku, tým viacej tá cyklistika, títo ľudia majú v krvi južania. No ale čo je pozitívne, že tu v Železovciach pôjdem na takú inú cestu, čo ide paralelne s touto hlavnou, s tým hlavným ťahom na Štúrovo. Tam síce tiež nebude odstavný pruh, ale aspoň tam nebude toľko premávky a toľko kamiónov. Teda pevne dúfam. Asi som nikoho neprekvapil, že som si k tomu zobral aj ľadovo vychladený Powerade. To je proste, keď ja vidím, musím potom skočiť. A ešte som tam ulovil na prešmak takúto tvarohovo-marhulovú buchtičku. Cukor a proteín. Výborný expresný pit stop. Taký ešte väčší plánujem spraviť v Štúrove, musím tam kúpiť niečo na raňajky a na večeru. Ale tam sa treba najprv dostať, takže let's go!
Veľmi sa mi páči, že tieto južné dediny majú všade kvetinové predzáhradky. Je to fakt pekné na oko. Všeobecne je to tu iný svet, škoda, že nemajú cyklotrasy, aj keď áno, na stĺpe označená je, ale tento región by z toho vedel vyťažiť viac. Inak ide sa mi fajnovo, je to celý čas mierne dole kopcom, vietor fúka do chrbta, v zásade som celý čas na najťažšom prevode. A dávam si sojové rezy, to je veľká finta, tie sa nemajú ako v batohu roztopiť. Dostal som sa do Štúrova. Síce to nie je môj dnešný cieľ, ale ako som spomínal, tu si chcem nakúpiť nejaké zásoby na noc a už si to prevlečiem na maďarskú stranu. Cesta sem bola ináč fantastická, minimálna premávka, slnečko už tak pomaly meklo, zapadalo, tak to mám rád. Teraz už je len otázka, či nájdem nejaký flek na to bivakovanie. To bude vzrušujúce. Idem si teda dať čo uloviť, ale ukážeme si to až v kempe. Ostaňte napätí. Áno, jasné, že si kúpim aj pivo. Nákup som vybavil, som príjemne zaskočený svojím výberom. Rozmýšľal som ešte, že po ceste do Maďarska za mostom je taká veľmi dobrá stredomorská reštaurácia. Majú tam, pamätám si, pstruha na citrusoch, na pomaranči, na limetke. Ale vravím si, že nie, dneska to musí byť rock'n'roll. Aké spanie, také stravovanie. Uvidíme, keď tam dojdeme. Poďme sa prehúpnúť do Maďarska. To je absolútna nirvána, že keď to slniečko zapadá a ty si môžeš veselo jazdiť pri rieke. Super. No a ja som sa ocitol medzi Dunajom a Dunajom. A toto je ten taký polostrovček, kde som si to našiel doma na nete. Teda ak umelá inteligencia si so mňa nerobí klauna. Vyzerá to tu dosť zrušno. To je dobré či zlé, ja neviem. Vyskúšam ísť úplne nakoniec, možno, že tam bude niečo také pokojnejšie. Jaj, ale je tu pekne. Už teraz sa mi to páči. Štát ti vybaví aj kakanie. To je milé. Majú tu vyznačené takéto kempingové miesta, ktoré predpokladám, že ak to funguje ako v Dánsku, tak si to môžeš nejako objednať dopredu, ale čo som ja pochopil, je to tu zadarmo, netreba za to platiť, len si treba chytiť flek. Čo som ja nespravil, ale je streda, asi to tu nebude predspaté. Aj keď zo pár partystanov som už minul. Ja myslím, že som našiel svoju pláž. Podívaj sa na to. Tam mám nejakých susedov, rybárov, toto sú ďalší, ale tento flek ostal iba pre mňa. Som veľmi vážne zvedavý, či toto bude moja najlepšia alebo najhoršia noc v živote. Komáre, hmyz a tak. Ale mám tam sieťku na tom hamaku, no. Idem to rozbaliť, poďme si to pozrieť.
100% sa pýtaš, že prečo mám so sebou teda tú húpaciu sieť, ten hamak, a prečo nemám stan a spacák. Mám tú deku IKEA Custom. Odpoveď je jednoduchá, ešte som do toho nechcel investovať strašne veľa peňazí, to všetko je otázka budúcej sezóny a dneska robíme iba testovačku, také demo. A toto je on. Viac na detail idem v podcaste k tomuto vlogu, ktorý nájdeš na mojom Hero, kde som sa rozprával napríklad, že čo som si a prečo pobalil, prečo som napríklad dneska nešiel do Rakúska, ale sem, alebo celý príbeh tej húpacej siete. Môžeš si to tam pozrieť a ďakujem, že podporuješ tento kanál. Toto teraz robím druhýkrát v živote. Včera som tú sieť testoval doma na záhrade. Ja som si do toho ľahol a držalo to. Uvidíme, čo to spraví v teréne. It worked. Funguje to. Moment pravdy. Drží to. Nice. A tu sa potom takto skryjem pred komárom. Dobre. Ešte som si doniesol takúto nafukovačku. Neviem, či to niečo pomôže, ale možno, že to bude také mäkšie zo spodu. Dnes som sa iba prišiel učiť na svojich chybách, ktoré spravím. Tak toto dáko je s tou nafukovačkou. A ešte tam hodíme deku a bude všetko už zicher. Bajk zamknem o tento strom. Mám kľudnejší spánok a okamžite si musím obliecť tieto futbalové štucne, lebo už mi niečo horí za členky. Oveľa lepšie. Rovnako aj tento výhľad. Tak sa to konečne stalo. Som oficiálne udomácnený v tomto kempe a teraz si už môžem iba užívať radosti tohto večera. Slúbené dobroty zo slovenskej Bily. Jedny kružky, druhé mám schované v bajku na horšiu chvíľu. Na večeru som si vybral takúto fajnovú konbagetku, ale to zaujímavé není. Čo je zaujímavé, je to, čo ide k tomu. Je ryby šalát. Exkluzív. No a na raňajky som si takúto proteínovú bombu. Tu nejaký šalát so šošovicou. To bude perfektné. Ale o tom potom. Veľmi si túto chvíľu užívam a predpokladám, že tak do hodinky bude tma a pôjdem zalahnúť a rovnako predpokladám, že sa zobudím veľmi skoro ráno. Ale teraz v tejto chvíli ma odtiaľto nedostane ani pár volov. By the way, videl som padajúce hviezdy, rameno mliečnej dráhy a dokonca aj planetu Mars. Ten bol ľahko rozpoznateľný, červený aj takto na iPhone a ako bonus medzinárodnú vesmírnu stanicu. Skontroloval som to v príslušnej apke. Musím byť tak potichšie, mám tu spiacich susedov. Už teraz viem, že to bude najlepšia noc tohto leta. V tomto som nový, ale jedna rada. Ak počuješ z lesa nejaké čudné zvuky, tak tam nikdy nechoď. V horore to nikdy nedopadlo dobre. Good night. And don't let the bed bugs bite. Ale samozrejme, že som hore o 5:30. Lebo ten blbec s tou techno party na lodi je hore už tiež. Susedov a rodinu si nevyberáš. Ale myslím si, že tento test dopadol fantasticky. Veľmi sa mi páčilo dýchať tento vzduch celú noc. Bolo toto fakt výborné. Jedna jediná chyba, vravím. Niekto tu chodil na motorovom člne a robil si diskotéku s Bluetooth reprákom. No, vždy sa nájde jeden blbec, čo ti pokazí zážitok. Ale určite sem sa chcem ešte raz niekedy vrátiť. No čo? Asi to idem pobaliť. Zatiaľ musím povedať, že preferujem tento hamak proti stanu, pretože pozri, aké je to maličké a váži to len pol kila. Ešte to bude chcieť zo pár testovačiek, ale zakiaľ je leto, tak toto je za mňa vyhovujúce. Pozri, som ani to druhé pivko nedopil včera.
A vieš, čo je na tomto všetkom úplne najlepšie? Že som ušetril za ubytko a tým pádom som si splatil investíciu do tej húpacej siete. No a ak chceš ušetriť aj ty, tak si tu pozri, v ktorej krajine sa oplatí nakupovať. Urobil som taký výskum na bicykli v okolí Bratislavy. A pesnička k jazdeniu na záver je Fight for your right od Beastie Boys.